Ahojte, môžeme na chvíľku vyrušiť? Ani ne. Prosím, Ale na prosím. chvíľku vidím, že potrebujeme intelektuálov, čo hrajú šachy a tak. Ja, tak to ste došli veľmi zle. A čo si myslíte, čo chýba slovenskému filmu? Je to... Ne. Rozumieš? Rozumiem. No tak potom. Čo si myslíte, čo chýba slovenskému filmu? Ježiši Kriste. Čo chýba slovenskej kinematografii? Komédie? Hej, komédie, viac komédií. A horory? Ale horor. Nemám názor. Alebo akčné Každý má filmy, názor. thrillery. Mne by sa páčila nejaká slovenská komédia. Neviem. Teraz väčšinou boli také vážne filmy. Neviem, akože nemám teda prehľad, ale robia sa komédie na Slovensku? Nemyslím také tínedžerské americké, že príde kráľovna plesu a... Za kráľom plesu a majú kráľovstvo z plesu. Ale tak, proste z bežného života, ale že je to vtipné, není to žiadna dráma, nikto tam neumre a nie sú tam žiadne smutné osudy. Ja neviem, určite mi niečo chýba, ale neviem čo. Čo chýba slovenskému filmu? Slovenský film, tvorcovia. Pointu. Nie. Ale nie, niečo ako české filmy. Taký slovenský humor, pravý slovenský humor. Máme len jednu otázku. Čo si myslíte, čo chýba slovenskému filmu? Tak neviem, napríklad nejakí dobrí herci. Si predstav na slovenskom rade horor. No, Ty to by vole, tiež že nebolo bol. zle. No, to je dobrý. A kto by bol hlavná postava? To je jedno. Nikola. Aj tak zomrel. Tak neviem, čo mu chýba, ale naposledy, keď som bola v kine na slovenskom filme, tak tam bolo veľa nadávok, veľa sexu a prišlo mi to také bez pointy a také plitké trochu. A čo to bolo? Ale ja si to už veľmi nepamätám. Hral tam Kroner a hrala tam... Počas rozpadu. Aj počas rozpadu. Nevyšlo. Ja som už dlho nevidela nejaký film slovenský, ale viem, že máme hlavne málo peňazí, takže preto sa filmy nemôžu vyrábať u nás také, jak v Amerike alebo kde. Tak to si nepamätám, ale vždy, keď som videla nejaký slovenský film, tak sa mi to nepáčilo. Čo by musel mať slovenský film, aby si na ňo išla do kina? No hlavne dobrý príbeh, aby to nebol taký nejaký nudný. Momentálne som nemala moc času ani ísť do kina, takže... A išla by si na thriller so Zdeho Studenkovou hlavne? Tak to asi nie. Taký príde tak. Ale páčilo sa mi slovenský film, ktorý je fakt dobrý, bol Slepé lásky. Už len keď napríklad Mesto tieňov či seriál, celkom dobre na to, že to je slovenské. To súhlasím. Myslíš si, že keby tvorcovia Mesta tieňov urobili celovečerný film, že by ťa zaujal taký celovečerný To film? neviem, pretože Mesto tieňov ma nudilo. Že to bolo strašne zdĺhavé veci robia Slováci podľa mňa. Ako som prežil, si videla nejaký diel? No, to je To dobré. robia tí istí ľudia, to sa ti páči? No. Pretože to není dlhé v podstate a... Dlhé ako tá epizóda nie je dlhá? No. Ona je približne rovnaká, ale... neviem, mne to príde, to Mesto tieňov mi prišlo také zdĺhavé strašne, že... Môžem sa vyjadriť, čo sa týka televízneho programu. Ja som doslova nešťastná z toho. Žiaden starší, vyslovene typický slovenský film dávno nevidieť, a to mám skúsenosť aj zo zahraničia, stále len americké a všetko násilie a takéto sa ukazuje, tak s tým úplne nesúhlasím. A tuším, že aj v kinách. Hej. Chodívate do kina niekedy? No chodíme, no. Čo si myslíte, čo chýba slovenskej kinematografie, slovenským? Čo ja viem? Neviem. To netočte. Šachmat.